Chce sa mi plakať a smiať, ešte chcem pred vami stáť. S pravdou von budem vám hrať, už iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie, poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Ešte z angličtiny a z dejepisu. No a? No, z angliny jednotka a z dejepisu dvojka. Nevedela som si spomenúť na jeden dátum. No ale to nevadí. Hádam, to prežiješ, nie? No ale trochu ma to štve. Bola by si radšej, keby som sa učila na trojky? Ako Filip? Nebuď na ňa taká prísna. Uvidíme, ako to v tebe pôjde, keď budeš na gympli. No ale veď som. Veď je to tá istá škola a tí istí profáci. Ja som myslela veľký gympel. Rytier sa nám vrátil. Čaute. Čau. Čo je na jedenie? Ty si takto išiel cez mesto? No. S kávami sme sa stavili, že kto prehrá súboj, tak takto pôjde domov NHDčko. No a mimochodom pekne smrdíš. To je pravý stredovek moja, dym a pot. Chceš ho zacítiť na vlastnej kože? Hej, čo? Ježiši, prestaňte, ideme jesť. Večera, Juraj! No aspoň ruky si choď umyť. Čo to tak dobre vonia? A niečo je menej dobré. Zabriem ti. Díky. Dobrý večer. Prosím vás, máte pri sebe telefón? Filip, aj ty by si sa už mohol naučiť variť. A však akým som doma, tak načo? Mám službu. To si mala včera? Mala mať Beata, ale stráži vnučku. To je jedno. Krízové centrum, druhá šanca, Eva Lustigová pri telefóne. Ako vám môžem pomôcť? To som ja, Mária Horvátová. To ste vy, Mária? Prepáčte, že vás ruším, ale ja som sa nemala na koho obrátiť. Viete, môj muž, ja som myslela, že už v poriadku, ale dnes večer prišiel úplne ožratý a keď si robil večeru, tak sme sa strašne pohádali a on sa na mňa vyrúčil s mužom.
Jste zraněná? Ne, já jsem v pořádku. Nic se mi nestalo. Ale jsem musela jsem utíct tak narychlo, takže... Jsem mi bavu děláku. Já vlastně nemám kam jíst. A přišli byste po mně. Mária, můžete mi přesně povedať, kde jste? Já jsem teraz na moste Apollo. Já zídem dolů pod most a tam mestečka. Dobre, prinesiem vám veci. Ostaňte tam, hneď prídem. Ďakujem, ste strašne milé. Nemám ísť s tebou? Nie, zoženiem Martina. Zostan doma. Nečakajte ma. Mami, už asi nebude, že? Nie. Nemusíš. No tak, Inge. Čo ak je to dôležité? Nie je. Inge. Áno, Eva? Jasné, žiadny problém. Dobre, tak prídi pre mňa. O 10 minút budem dole. OK, čau. Že nie je problém? Ak ma tu necháš ako poslednú chuderu, tak to bude problém. A veľký problém. Prepáč, mrzí ma to. Ale jedna naša bývalá klientka súrne potrebuje pomoc. Ale to bude raz, dva, len chvíľka. Že ja už tieto tvoje chvíľky veľmi dobre poznám a už ma prestávajú baviť. Naozaj sa budem ponáhľať. Sľubujem. Áno, ak úplnou náhodou nestretneš nejakého bezďaka, ktorý strašne bude potrebovať tvoju pomoc. Dá sa, že... Každý feťák ťa zaujíma viac než ja. Inge, kam ideš, prosím ťa? No tak, Inge. Inge! Inge! Neviem. Asi som furt naivný. Keď od nás Mária odchádzala, koľko to môže byť? Rok? No. Prisahal by som, že sa k nám už nevráti. Abstinovala, bola úplne v pohode. Dokonca aj ten jej Jano vyzeral, že sa konečne spamätá. To vieš, stačí jeden impuls a ten kolotoč sa spustí znova. Kam ju dáme na noc? Veď azylák je plný. Prosím ťa, skús zavolať do iných centier, do Náruče alebo Svätej Aneške. Či náhodou nemajú niečo voľné. Jasné. Poďte rýchlo do auta, nech neprechladnete. To je jedno. Hlavne, že som živá. Dobre, ďakujem. Ako to vyzerá? Zle, všetci majú plnú. Zavolaj Ervinovi, nech vypráca izolečku. Nemusíte nič vypratávať, veď ja sa môžem vyspať aj na zemi. Mária, dnes noci budete spať u mňa, dobre? Strašne ma to mrzí, že vás takto otravujem. Ja nechám vás predsa na ulici.
Poď, Adamko, ideme si láhnuť. Poď. Poď, Matúš. Pán Ervin, vám to dnes ale ide. Moje milé ženky, ako sa hovorí, nešťastie v láske, šťastie v kartách. No, akorát ja mám nešťastie v oboch. Ale to bude dobré. Aj mne sa už musí konečne niečo podariť. Ale neboj sa, podarí sa. Dôležité je, že si konečne našla toho svojho otca. Ako dlho ste sa nevideli? No vlastne ešte nikdy. Matka s ním skončila ešte, keď ma mala v bruchu. No počkaj, ale aspoň v nejakom kontakte ste spolu boli, nie? Najprv mame posielal pohľadnice, ale ona ich všetky hádzala do koša. Je biely. Vedel si na seba zarobiť. No a kde sa to zajtra máte stretnúť? No on vlastne nevie, že sa máme stretnúť. Ja som si našla jeho adresu a urobím mu také malé prekvapenie. Ten bude prekvapený, keď uvidí, aká fešanda z toho brúška prišla na svet. A možno mi zoženie aj nejakú novú prácu. Som vyučená, len ma zatiaľ nikam nevzali. Samozrejme, nejaký problém, hneď to zariadím. Milé dámy, ospravedlňte ma, musím vypratať izolačku. Zajtra asi privítate novú spolubývajúcu. No, a sme dohrali. Pani riaditeľka, vy si asi myslíte, že môj muž je nejaký zločinec, ale on nie je zlý. On je len nešťastný. Ten rok, čo som odišla z azyláku, tak on ani moc nepil. No dobré, trochu pil, ale oveľa menej ako predtým. Mária, napadol vás nožom. No? To je strašné. To urobil prvýkrát. Preto ma to tak vydesilo. Takže keď vás predtým bil iba pesťami, tak to bolo v poriadku? Ale teraz som trochu aj ja na vine. Mala som čúšať. Prečo? No to bolo tak, že ja som sa sprchovala a on prišiel s krčmi ožratý a rovno išiel do chladničky s nožom, že si udrže z toho udeného, čo som mala nachystané na zajtra. Tak som na ňu zakričala, že nech to nechá tak. Že nič nerobí, prepije všetky moje peniaze, čo ja zarobím, domov nedonesie ani korunu, ešte mi chce zjesť zajtrajší obed. Takže si myslíte, že vy ste na vine, pretože ste ho vyprovokovali? Trochu aj. Tak on sám trpí tým, že nemá prácu. A ešte mu to ja idem vyčítať. Tak ako držal ten nôž, tak sa za mnou rozbehol. Ja som sa zlakla, ale ja si myslím, že on by mi neublížil. Zľahčujete to. Mária, keď budete chcieť z tohto blúdneho kruhu s Janom vystúpiť, viete, že v azyláku vždy nájdete pomoc. Len to musíte sa ma naozaj chcieť. A musíte vydržať. Ďakujem. Mne by vlastne stačilo pár dní, aby som sa niekde skryla, kým ho to prejde. Nehnebajte sa, Mária, ale ja si to nemyslím. Ale manželia majú byť spolu v dobrom aj zlom. Áno. Ale nie za každú cenu. Dobrú noc. Dobrú noc.
Tato asi zabudol zaplatiť elektrínu. Ako si urobím úlohy? No čo ako, pri sviečkách, vedie, tak sa dá, sadni si. Elektrínu zaplatiť nevie, ani mne školský výlet, ale chlas celé krčme áno. Janko, prestaň. Nevidel si ho? Keď som išiel zo školy, išiel do krčmy. Zase bude bordel. Janko, táto zarába ako sa dá. Bez neho by sme už dávno boli niekde pod mostom. A z mojej materskej by sme nevyžili. Tak poďme bývať k babke, však nás stále volá. Ale prosím ťa, babka. Baba! Babka sama ledva vyžije zo svojej penzie. My sme rodina, my musíme žiť spolu. Nie, nie. A jedz, tu máš. Aká rodina, keď nemáš peniaze ani na pondené mlieko pre Mariku? Stále chodíš obrať k susedkám. Janko, prestaň. Je to tvoja vina, že otcovi všetko dovolíš. Tak to chceš ísť von? Ochladilo sa. A ešte si beriem kabát. A tu sa zasa uvaríš. Vezmi si nejaký svetrík. Tak si vezmem tu novú bundu. Mhm. Alex, ešte som ťa chcela poprosiť. Áno? Nedal by si mi kartu? Chcem pre malého kúpiť nejaké veci do školy. Tenisky na telocvik a tak. Tak poprvé, nehovor mu malej, lebo na to je Kristián už príliš veľký. A po druhé, cez víkend ideme do Viedne. Tam si kúpite všetko, čo potrebujete. Hej, ale on to potrebuje už dnes. Zasa niečo na poslednú chvíľu. Musí si veci plánovať, inak to nejde. Ale kúp len to najnevyhnutnejšie. Ostatné veci vybavíme cez víkend. Tak ja letím. Večer sa vidíme. Ahoj. Ahoj. Ráno. Dobré ráno. Nenechajte sa rušiť. Včera som asi rušila ja vás. Sme sa tu dosť dlho rozprávali s pani Evou. Pochopil som, že moja žena má návštevu, tak som zostal v izbe. Dovolte, aby som sa predstavil. Juraj Lustig. Pardon. Ja som Mária Horvátová. Teší ma. Aj mňa veľmi teší. Som vás už videla. Asi pred rokom v azylovom dome. Asi ste tam išli za pani riaditeľkou. Áno, to je možné. Prepáčte, že si nespomínam. Nie, to je normálne, veď tam sa premelie toľko báb. A to len ja sa tam každý rok vraciam ako sťahovavý vták. Ale krásne ste nám to tu vyupratovali. Hej. Ste nemuseli naozaj. Nemohla som ráno spať, tak som aspoň využila čas. Eva vám bude určite vďačná. Nemá na domácnosť až toľko času. No, keby som tak pre ňu viacej mohla urobiť. A čo hľadáte? Kávu. Aha, ja som ju odložila. Som utierala pôdu. Tu je. Teda je to ona? Áno. Eva má strašne dobré srdce, však ona by sa pre druhých rozdala. No, to hej. Ja by som vám mohla urobiť tú kávu, ja to viem. Nechajte, urobím si ju sám. Hej, tak ja doumývam.
Počkaj, Kristián. Ukáž sem ruku. No, dobré. Šup, šup. Mami, prečo som taký nemožný? Kristián, ale ty nie si nemožný. Ty si môj šikovný chlapec. No, bež sa obúvať, aby sme to stihli. Dominika, aspoň zuby si chcem umyť. Čakaj. Dominika, pohni, zase skončíte s otcom v najväčšej zápche. Aj tak si zuby umývaš iba akože. No to je mi krása. Dobré ránko. Vy ste asi syn pani Evy, však? Čo si dáte na ranejky? Čo máte rád? No, ako sa to vezme? Asi ani nič, ale ďakujem. Mama, to je tá žena v kuchyni. Pýtala sa ma, čo chcem na raňajky. To je Mária. A raňajky si urob láskavo sám. To je nejaká socka. Pred pár týždňami sme tu mali babku, čo furt kašľala, a teraz toto. Kto ti je socka? Ľudia, čo sa furt priživujú. Čo sme, nejaký útulok? Typ. Sú situácie, keď ľudia potrebujú pomoc. A my sa k ním budeme slušne správať. Super. Takže nie len, že sa nedostanem do vlastnej kúpeľne, ale ani v kuchyni nemám súkromie. Ja si myslím, že to prežiješ. Nebuď taký sebec. Mám za to, že som slušák. Filip! Dominika! Dostať ich ráno z domu, to sú niekedy galeje. Sú to krásne a šikovné deti. Máte peknú rodinu. Pekne chaotickú. To už patrí k životu. Hlavne, že ste spolu. Tak, ako ste sa rozhodli. Zaveziem vás domov, alebo k nám do centra. Ervin vám pripravil izbu. To je strašne ťažké, pani Eva. Ja som sa Jana nikdy nebála, a teraz... Ja neviem. Možno, že by ste Janovi najviac pomohli tým, keby ste načas odišli. Aby mal nejakú motiváciu ísť na liečenie, potrebuje si uvedomiť, že vás môže stratiť. Ale keď ja som pila, tak Jano neodišiel. A jeho deti sa postaral. Vtedy som úplne zlyhala. To mi deti nikdy neodpustia. Stále sa nestretávate? Ja vás nechcem ani nemôžem nútiť. Keď som dnes videla vašu rodinu, prišlo mi to všetko tak strašne ľúto. Moje deti mali mizerné detstvo. Tak teraz máte možnosť im dokázať, aj sebe, že viete vo svojom živote niečo zásadné zmeniť. Ale dnes je to už mojim deťom úplne jedno. Čože, Janko je v zahraničí, má tam svoju rodinu, ja ju vôbec nepoznám.
Dobre, Marika je tu, ale vôbec sa s ňou nestretávam. Viete, že mám vnúčku? Ani ju nepoznám. Som ho nevidela. S kým skončím? Sama? Alebo s Janom? Až kým nepomrieme. Poďte k nám do azyláku. A budete mať čas všetko si premyslieť. Všetky žienky spali ako vo vatičke, nejaký problém, všetko je v úplnom poriadku. Marienka, vítaj. Ahoj, Ervinko. Tú izolačku som chystal pre teba? Uh-huh. No, som rád, že si späť. Teda, neteší ma, keď máš doma problémy. Chápeš, ako to myslím? Veď ja ti rozumiem. Neboj sa. Tu si v absolútnom bezpečí, nech sa u vás doma deje čokoľvek. Ja sa o teba postaram. Odteraz si pod mojou ochranou. Ja ubytujem Máriu a vy si choďte doma oddychnúť, dobre? Ďakujem. Poďte. Tak, toto je vaše nové kráľovstvo. Dúfam, že vám tu bude fajn a že tu nebudete musieť zostať dlho. Ďakujem, pani riaditeľka. Za všetko vám ďakujem. A sľubujem, že ak Jano nepôjde na liečenie, tak sa k nemu nevrátim a zariadím si vlastný život. Mária, som rada, že ste odhodlaná, ale pred rokom to bolo podobné a ste v tej istej situácii. Ja viem, ale teraz je to iné. Teraz som rozhodnutá a ja sa už nenechám byť, sľubujem. Dobre. V skrini na chodbe je kopa nového darovaného oblečenia, tak si niečo vyberte. Ďakujem. A nemám tam ísť hneď? Aspoň by som vám mohla vrátiť to vaše. To má čas. Ďakujem. Poď, pani riaditeľka, ráno nám zase nešla teplá voda. Ja neviem, asi sa pokazil boiler alebo čo. Museli sme ju zohrievať prvci. Tak to ma mrzí. Ten boiler budeme musieť už asi kompletne vymeniť. Vyrieším to. Dobré ráno. Dobré ráno. Iveta, pani Beatu ste ešte nevideli? Ešte nie. Prosím vás, tie hračky by ste mohli upratať. Nemusí tu byť od rána bordel. Je to tu už od včera. Moje decká to nerozhádzali. Pokiaľ viem, o tom sme už debatovali mnohokrát, kto čo rozhádzal a nerozhádzal.
A najdôležitejšie je, aby sme tu žili ako ľudia, nie? Ale hej. Ja niekoho zabijem. Jessica. A vás by to akože nenaštvalo? Vidíte si pre mlieko, jak nahotové a zas vám ho niekto celé vychlastá. To určite Libuša, tá furneva dáča decka. Musíte s ňou už niečo spraviť. Poprvé, nemôžeme nikoho obviňovať bez dôkazov. A po druhé, skúste sa o tom s Libušou pokojne pozhovárať, alebo to potom riešte v komunite. Dám je na to priestor. Dobre? Tak čo, našli ste si niečo? No, snažím sa. Áno, azylový dom, druhá šanca. Ako vám môžem pomôcť? Áno. Áno, moment. Ty si šikovná. Už stačí? Jednu veľkú, len jednu. Hám. Nie. Tak nie. Dobre. No, už je tu mama. Kde si bola tak dlho? Mami, nestresuj. Zakecala som sa s kamoškou. Prepáč. Ale plakala, plienky nemáme. Kedy sa už konečne začne správať ako normálna, dospelá žena? Dobre. Plienky si kúpila? Áno, kúpila. Tu sú. Tebo už úplne preskočilo, Vanda. Prečo si nešla po tie akciové? Čo, som mala ísť na koniec mesta? No, ja ti už žiadne peniaze nedám. Máš. Poďme, popať. Kľúče. Tu máš kľúče. No, daj papa babke. Nehovor mi babka. Oj, milé. Mami, mobil! Papa. Ahoj. Ahojte. Ide preč, áno. A ona príde. Láska. Tak ako? Frajerka sa naštvala, že si večer musel odísť. Celý deň mi nedvíha telefón, takže to asi nerozdýchala. Tak to ma mrzí. Nerieš to. Ingrid ste mala problém už dlhšie. Čo robím? Koľko robím? Hlavne za koľko to robím? Asi nie som najlukratívnejšia partia do budúcnosti. A sme zase pri peniazoch. Chýbajú ti? Mne nie. Ja som rada, že som z banky odišla. Prečo si odtiaľ vlastne odišla? Nemalo to zmysel. Bol to pre mňa jeden vydieračský, neosobný kolos. Ubíjalo ma to. A tvoj muž? Čo na to? Vieš, že ani neviem, ale nebol proti. Juro to rozdýchal. Podporuje ma, pomáha mi, je skvelý. Ja mám šťastie. Hlavne, že ty neľutuješ. Ty to ľutuješ? Ja? Nie. Dnes sa porada posúva? Už je toľko. Beata je tu? Nevidel som ju. Zase sa zdržala. Ako vždy. Ako vždy. To je kto? Uznáte ho niekto? Tohto som tu ešte nevidel. Tak to vyzerá anonymita azylového domu. Kto chce, nájde si nás. Toto by som vedela robiť celý deň. Počuj, Táňu, už ty budeš na tom súde taká kočka. No, len aby som sa tam nezosypala. Tam bude aj tá zmia, božena. Neopováž sa. Na svoj podiel máš právo, po mame.
A aj po otcovi by si mala ešte raz dediť. Ja viem. Ešte je vtipné, že za toto celé si vlastne môžem sama. Hada som si chovala na prsiach. Fuj, to čo je tu za smrad? To je horšie ako na záchode. To vy dve neviete, že vlasy sa farbia v kúpeľni? A kto ste vy, že si tu takto rozdrapujete? A ty čo moja? Ja sa volám Mária Horvátová, ráno som sa sem nasťahovala a rada by som tu žila ako slušný človek a nie v smrade ako v nejakom brlohu. A to akože čo malo byť? Nejaká rasistická narážka? Dievčatá, naozaj sa kvôli mne nemusíte hádať. My to pokojne môžeme dofarbiť aj v tej kúpeľni. Bežte si, bež. Investícií, musíme urgentne vyriešiť ten boiler. Dnes ráno zase nešla teplá voda. Nedá sa opraviť? Naposledy, keď sa to stalo, tak mi opravár povedal, že to zaštrajkuje ešte raz, tak na dobro. A nemáme na nový? Žartuješ. Chystám sa zoznámiť s novou marketingovou riaditeľkou v banke nášho generálneho partnera. Budeme hovoriť o sponzorstve na budúcu sezónu, tak hádam nám pomôže zafinancovať aj toto. Ahojte. Ahoj. Ja viem, že meškám. Musela som varovať malú. A teraz si musím uvariť kávu, lebo sme už doma žiadnu nemali. Jožko, môžem si zobrať z tvojej? Samozrejme. Ty si nedáš? Ja už som stihol. Tak mi prepáčte. Tak každý môže mať niekedy deň blbec. To hej. Ale problém začína v okamihu, ak je to každý deň. Zdá sa, že záhada podozrivého muža je vyriešená. Zrejme Žovkin manžel. Alebo aspoň otec jej deti. Alebo. Ale veď on sedel v base za napadnutie Žovky a ťažké ublíženie na zdraví. Rozhodla som sa žiť s Braňom zás ako rodina. Žovka, ste svoj právny človek. My všetci rešpektujeme vaše rozhodnutie. Len som vám chcela vrátiť zálohu, čo ste zložili a... možno by sa vám zišlo nejaké oblečenie pre deti. Nechcete si ísť niečo vybrať? Dobre. Tých pár minút už nezaváži. Si teda môžem vziať niečo z tej skrine? Áno, samozrejme. Žovka, toto je nová situácia. Môžete tu ešte chvíľu zostať a premyslieť si, že čo ďalej? Viete, čo je naozajstná láska, pani riaditeľka? Hádam, viem. No, tak vám to potom nemusím vysvetľovať. Áno, to, čo mi Braňo urobil, nebolo pekné, ale bola to v podstate nehoda. Keby ste vedela, aké krásne listy mi písal z basy. Viem, že ma naozaj miluje a že sa o nás dobre postará.
Má nejakú prácu? Máte kde bývať? Rovka, pre vás a pre deti by som vedela vybaviť tú ubytovňu. Bolo to už na dobrej ceste. Ďakujem, ale my sa už zariadíme. Chvíľu budeme u nejakého Braňovho známeho a keď si nájde brigádu, tak si niečo prenajmeme. Nebojte sa, poradíme si. V poriadku. Tak vám držím palce, Žovka. Veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne. A mohla by som si vziať aj ten starý kočík, ktorý je dolu pod schodami. Ešte by sa nám zišiel. Áno, zoberte si. Ďakujem. Ďakujem ešte raz. Dovidenia. Dovidenia. Čo je Eva dávala kočík? Hoci za pár mesiacov ho máme späť. Aj s deťmi, aj so Žovkou. Ak prežije. Vidím, že dnes nie si práve optimisticky naladená. Som tu z vás najdlhšie, viem, ako sa tieto prípady končia. Je to márnosť nad márnosť. Auto. V oprave, pokazilo sa. Ale ja mám než judo. To nič, dnes tam nepôjdeš. Naozaj nemusím. Fakt nemusíš, nastupuj. Len si vezmete svoje veci a ideme. Prosím ťa, neopúšťaj ma. Ja neviem, čo to do mňa uhoršilo. Včera som nebol sám sebou. Už sa to nezopakuje. Už ti neverím. Samé sľuby. Odteraz to bude inak. Už sa mi rysuje fúška na jednej stavbe, fakt. No, to ti gratulujem. Mariška, veď prisám, Bohu vedie, aby som ti nikdy nedokázal ublížiť. Teda tak naozaj. Ja sa kvôli tebe zmením. Polepším. Na liečenie pôjdeš? Áno, pôjdem. Tak to dokáž. A vydrž tam. Ideme. Thank you.
prosím vás, máte voľnú izbu? Samozrejme, budete si želať na jednu noc alebo na dlhšie. Pri dlhších pobytoch máme výrazné zľavy. Ešte neviem, ako dlho ostaneme, ale tak zatiaľ by som to zobrala na dve noci. Poprosím vás nejaký doklad totožnosti, občiansky preukaz alebo pas. A to musíme? Hosti evidujeme, na to je predpis. A tie informácie sú diskrétne? Nemôže sa k nim niekto dostať? No, pokiaľ si želáte utajiť miesto vášho pobytu, to vám nemôžeme garantovať. Hosti nahlasujeme do databázy. Poď, Kristián. Prepáčte, ďakujem. Dovidenia. Slovo Jozefovi, ešte pár aktuálnych noviniek. Oprava, respektíve výmena kotla bude prebiehať zajtra. To bude výborné. Až zajtra? Zas mám deckám zohrievať vodu v hrncoch. Skôr to nejde, Iveta. A hlavne vám chcem predstaviť našu novú klientku. Teda pre mňa a pre Jozefa nie je nová, my už sme sa v minulosti stretli. Volám sa Mária Horvátová. Teší ma. Dobrý deň. Dobrý deň. Skončiť baziláku na staré kolena, tak to už je amendment na furt. Ty sopla, to čo si dovoluješ? Aby si neskončila horšie ako ja? Dámy, upokojme sa. Ak má niekto s niekým nejaký problém, tak práve tu je to miesto a čas sa o tom porozprávať. Ale prosím, konštruktívne, bez kriku a nadávok. Nech sa páči. Ja som v pohode. Nechápem, prečo sa do mňa hentá naváža. Prestan, lebo no keď ja mám problém. Nebaví ma tu furt po niekom niečo upratovať. Ja som tu neni upratovačka, aby som non-stop upratovala nejaké hračky, najmä po Libušiných deckách, že? To čo rozprávaš? No pravdu. Veď práve tvoje deti všade všetko rozhadzujú. Ty sa počúvaš, čo Áno, hovoríš? Áno, počúvam sa. Keď moja. Už sme pri tebe, zas mi vychlastala celé mlieko. Som si nemala z čoho spraviť raňajky. Prosím? To ste sa sprisahali voči mne, alebo čo? Ale nie. Nedotýkaj sa ma. Minule mi niekto zožral pol vianočky, čo som mala pre deti. Nie. A nikomu som to nebonzovala. Ježiši, prestaňte. Neprestaňte. No ja tieto konflikty nezvládam, bolí ma z toho hlava. Si daj niečo na hlavu. Tebe dám niečo na hlavu a bude pokoj. Fajn. Práve sme si ukázali, ako nevyzerá konštruktívny dialog. Čo si dovolíš? No, nekradni a drž hubu, dobre vyjaď. Dobre, moja. Dobre, takže vám to vysvetlím ešte raz. Chápeme, že všetky by ste najradšej boli doma medzi svojimi a starali sa o svoju vlastnú domácnosť, ale keďže to z rôznych dôvodov nie je možné a musíte tu všetky byť, tak vám odporúčam, aby ste si ten život nestrpčovali. A skúste si pomáhať. Ste tu všetky na jednej lodi. Áno. Pani riaditeľka má pravdu. Tak kam to bude? Neviem, budem vás navigovať.
snívalo se mi, že jsem byl na takých majstrovstvách v džude a všetci se mi tam smiali. A otko se za mě hámbil. To byl iba zlý sen, Kristián. Ale zajtra je ten turnaj. Otko tam přijde? Kristián. Maminka, otko se nedozvie, že jsem se pocikal. Já ti prezlečím postel a ty si vymeníš pyžamo, dobré? Prosím vás, nepoznáte nejaký azylový dom alebo krízové centrum? Neviem, tam som ešte nikoho neviezol. Prepáč, že vyrušujem. Ja som chcel vedieť, nehovorila si dnes s Lindou? Nie? Nie, ešte nie sú doma. A ako si sa aj nemôžem dovolať. A možno sú to len zbytočné obavy. Ale chcel som vedieť, či sa náhodou nerozhodla, že ťa navštíviť a zabudla ma o tom informovať. Sa hnevať, keď prídeme domov. Kristián, ocko sa nebude hnevať. A dnes nebudeme spať doma. Idem otvoriť. Prosím ťa, dozri na chvíľku na drobcov, kým sa vrátim, dobre? Nehrozí. Ja tu nie som zamestnanec, ak si si nevšimol. Ja som tu klient. OK. Ako myslíš, že ma? Ja zase nie som novinový kuriér, takže keď na budúce budeš chcieť, aby som ti priniesol nových časák, tak sa obráť na niekoho iného, dobre? Ježiš, veď dobre, tak už na nich kúkam. Môžeš ísť otvoriť. Ďakujem. Kto je na rade? No ja idem. Pa, kockom. Dobrý večer. Čo pre vás môžem urobiť? Ja neviem presne, ale potrebujeme pomoc. Chce sa mi plakať a smiať, ešte chcem pred vami stáť. S pravdou von budem vám hrať, už iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie. Poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našie. Ak by aj búrka bola, budem sa na gondolách rozprávať o tom, že mne ku šťastiu chýba už iba učiť sa povedať nie.
Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predstavím.